Stop, klapka! Ale máme to na rozhodnutie No pana dobře, už jste Kukára. se vypovídala. Ano. Tak, a teďko teda od nás, aby jsme to dokončili. Ano. Já zhodnotím to jídlo. No, vy mi Nemůžu nehodnotíte zhodnotit to nic. jídlo, Já- protože já si to ne- není jídlo tohleto. Ano, to je to možno katastrofa. podľa vás To môže je byť katastrofa. gastronomický... Katastrofa, bolo to vaše jídlo, lebo vy ste to Jebat! začali variť a už to Ne. bolo zhoreté. Ne, Já jsem chtěl, ďakujem aby jsme se za setkali ve nazvovanie. druhém kole, Ne, aby ďakujem, jsme ja z toho nemám mohli rozhovor. udělat pořádný vaření a ne servírování takovýchhle sraček. Možno, že vám nebude chutiť druhé jídlo. Vy si Neviem, myslíte, vaše že tohle bylo rozhodnutie- jídlo? Áno, to bolo jídlo. To bolo dětka a zhoreté. bábu, A to víte čo? A tá kávu. mrkva, čo tam bola? Ale nepejte konec. se mrkvu, tady Mrkva jste bola dělali lilek s surová. okurkou, prostě Áno. katastrofa. Keď mi dajú Je to- rožek, keď upečem rožek, aj to je jedlo. Áno, hocičo. Já bych vďačný vám, dámy, za všetko. vstoupil do vašeho rozhovoru. Ďakujeme, my s vami Ďakujeme. nechceme komunikovať. Emilko, Ste neslušní, já jsem- voči superom ste bol jste- neslušní. Aby Necháte jedlo mě ste- domluvit. Ne, ja s vama nemám o čo. Pojďte mě Ja poslouchat, nemám o čo s minutku vami. mě poslouchejte. Ja ne, vy ste ma sklamali. Ne, My minutku sme mě vašim jedlom, poslouchejte. vašim jedlom sme nerozhodli. Toto nebolo pekné od vás. No, tento Áno, rozhodne áno. odborník. My Ale vy- hovoríme, nemáme na odborníka. Keď Ale bude my sme- remíza, my my sme- nejdeme, my uznáme všetko, sme ale toto bol lidi. voči nám, aby Áno. sme my pred našou televíziou, pretože ja som tiež nejaká, mám herectvo, za sebou hrajem Dobrý, seriál. nerozvediete A toto to, co máte, si ale- neprajem, aby bolo v televízii. Toto, že vy ste s naším jedlom rozhádali. Já jsem nehodil s Ano. vaším jídlem, Ano. já To, čo jsem to ste jenom povedal, nadvedl a ano. položil Toto jsem nebolo vidličky. pekné a neprajem si to. Pán režisér, odkiaľ pokiaľ, tiež my sme ľudia, my Slováci, máme chceme nejaký vyhrať. ten humor, Vy chcete ale takto sa postúpiť. zachovať. Prečo by to sme sa nemali nepatrí. postúpiť? Aj Keď my pán vieme šéf variť. rozhodne, Aj my vieme variť. postúpime, ale ne s vami do Prečo? remízy. Keď sme mali Lebo ste toto- neslušný človek. Ja sa- A to, čo vy robíte, kričania, aj my dokážeme. Máte šťastie, že som zachriknutá, lebo tu by bol väčší cirkus. Keď rozhodne pán šéf Kukár, že rozhodneme Áno, právo, vtedy. To je postupujeme, iné, ale áno. ne do remízy s vami. To odmietam. Ďakujem. Odkiaľ pokiaľ. Stop!